Máme tu našu obľúbenú rubriku Čo by bolo keby. Dám ti Kali a ty sa snaž pozerať sa do tejto kamery a čo najrýchlejšie odpovedať. Si ready? Čo by bolo keby ti povie Peter Pán, že už nechce s tebou hrať? To sa mi stalo. Čo by bolo keby jeden z kameránov povie, že je z teba nadržaný? Idem okamžite. Čo by bolo keby sa teraz navzájom kopneme do hlavy? Nič by sa nestalo, ne? Šiel by som spať večer. Čo by bolo keby ťa nikto nepočúva? Tak by som asi bol gay. Čo by bolo keby ti zavolajú z umývarky, že máš dojsť naspäť? Poviem z MRS-om. Čo by bolo keby sa ráno zobudíš a zabudneš texty? Tak si budem musieť ešte spraviť sám so sebou. Čo by bolo keby rugby urobí na teba dis? Tak asi jeden z nás padne. Čo by bolo keby chodia na tvoje koncerty iba chlapi? Tak robím v umývarke. Čo by bolo keby ti zarastá nechet na nohe? Čo by bolo keby máš zázračný prsteň a môžeš si splniť jedno želanie? To by ma zabilo. Okay, toto bola rubrika Čo by bolo keby podaní Kaliho. Som dojebal.